Gymnázium Pavla Orszaga Hviezdoslava sa po nedávnej rekonštrukcii exteriéru dočkalo aj kompletnej opravy vnútorných priestorov. Tá sa začala ešte v máji a bude trvať 15 mesiacov. Žilinský samosprávny kraj vyčlenil na kompletnú rekonštrukciu rozvodov elektriny, vody, kanalizácie, omietok a sociálnych zariadení v Dolnokubínskom gymnáziu viac ako 470 000 eur. Som veľmi rada, že mohla sa spustiť aj druhá etapa rekonštrukcie. Tá už prebieha vo vnútorných priestoroch, omietky, podlahy, steny, elektrika, proste všetky rozvody. A som veľmi rada, že zatiaľ to vyzerá tak, že koniec prázdnin nie je ohrozený. Toto ide z vlastných zdrojov, tak o to náročnejšie to je, lebo tá finančná situácia aj na Žilinskej župe nie je nejako ružová. Rekonštrukcia školy začala v máji 2021, kedy sme postupne jeden trakt uvoľnili a už sme pripravili možnosti na to, aby mohli začať pracovať, nakoľko celá realizácia je naplánovaná na 15 mesiacov. Chceli by sme, aby sa čo najviac z toho spravilo teraz v lete, aby sa voda, rekonštrukcia spravila, aj kanalizácia, aby sa spravila a čo najväčšie priestory omietok. Niektoré časti možno sa budú dokončovať v priebehu ďalších prázdnin alebo v priebehu potom ďalšieho školského roku. Tretina školy už bola spravená v období v roku 2017-18 a zvyšná časť sa má dokončiť práve v tomto období do 2021-22. Budovu gymnázia Pavla Orszaga Hviezdoslava začali stavať ešte koncom 19. storočia. Po odstránení omietok v interiéri odkryli stavebníci pôvodné tehly. Takéto pohľady sa naskytnú len raz za život. Tým, že tá tehla možno vyzerá veľmi pekne, ale je tam do toho vsadzaný aj kameň a celé by to nebolo asi tak pekné, ako keby to bolo len čisto tehlové. Takže pôvodná rekonštrukcia bola naplánovaná na výsprávky na 30%, ale pri začiatí práce zistilo, že odpadáva celá omietka, tak sa prešlo na to, že sa bude naťahovať úplne celá omietka. V tejto chvíli to vyzerá veľmi zaujímavo, ale plán je taký naozaj, aby do toho septembra boli sprístupnené minimálne 90% školy. Možno niektoré časti sa nepodarí dokončiť, ale chceli by sme, aby žiaci 1. septembra mohli nastúpiť už do zrekonštruovaných priestorov. Chcem poďakovať naozaj Žilinskému samosprávnemu kraju, ktorý na to našiel financie a že táto historická budova, ktorá patrí do srdca Dolného Kubína, bude môcť naozaj nielen zvonka, ale aj znútra vyzerať ako dôstojná škola pre 21. storočie. Stavebná firma, ktorá vzišla z verejného obstarávania, sa na rekonštrukcii gymnázia podieľala už v minulosti. V rámci obnovy interiéru zrekonštruuje aj pôvodnú starú telocvičňu. Práve sa nachádzame v starej telocvični, kde bude takisto nová podlaha, nové omietky. Napísali sme aj projekt na tenisové stoly. Chceli by sme z toho spraviť také pohybové štúdium, také možno aj voľnočasové pre žiakov, aby aj počas prestávok alebo počas voľných hodín mohli sem prísť a tráviť tu svoj voľný čas aktívnym spôsobom. Nakoľko nás čaká kompletná rekonštrukcia vody aj kanalizácie, tak bude sa postupne rozkopávať aj celý dvor, lebo prívod vody a kanalizácie je z dvora a potom je to zase vyvedené späť. Takže týmto spôsobom sa aj celý dvor rozkope a znova sa potom položí zámková dlažba naspäť. Počas hadzovania omietok museli ísť tablá zo stien na chodbách preč. Svoje dočasné miesto našli v sklade pod schodiskom. Zatiaľ sme ich dali do takéhoto priestoru. Po rekonštrukcii školy by sme ich chceli opäť chronologicky zavesiť, aby sa bývalí absolventi mohli vrátiť na svoju alma mater a pokochať sa vo svojom table. Kompletná rekonštrukcia interiéru gymnázia napreduje podľa plánu. Vedeniu školy však robí na čelách vrásky prudký nárast cien stavebného materiálu. Je možné, že zaň budú musieť doplácať desiatky tisíc eur a celková suma za rekonštrukciu ešte porastie. Župa vždy pozorne sleduje priebeh stavebných prác na danom diele a zaoberá sa prípadnými problémami, ktoré môžu na stavbe vzniknúť. Medzi inými aj požiadavkami na práce naviac alebo nárastom cien, a to tak na tejto stavbe, ako na každej inej, ktorá je realizovaná v zariadeniach zriaďovateľskej pôsobnosti kraja.
Evidujeme preto aktuálny nepriaznivý vývoj na stavebnom trhu v dôsledku koronakrízy. Čo sa týka tejto rekonštrukcie, treba upresniť, že celá suma zmieňovaných 90 000 eur nesúvisí len s nárastom cien stavebných materiálov. V tejto sume sú okrem iného napríklad aj náklady na práce naviac, teda vyvolané a dodatočné riešenia potrebné pre riadne dokončenie diela. Ak je to možné, župa pri investíciách vždy hľadá okrem vlastných zdrojov aj iné zdroje financovania. Avšak pri tejto stavbe a v súčasnom stave rozostavanosti bude musieť župa nájsť prostriedky na dofinancovanie v nevyhnutnom rozsahu z vlastných zdrojov.